naše Slovensko neobhájilo pozíciu v Bystrickom kraji, aj keď mala všetkých proti. Nemyslím si, že nový predseda je zázraku proti starému predsedovi, ale bolo všetko proti. Všetci, tam sa už nehralo po tom, že kto je Smerák, kto je KDH, kto je z takej strany. Či je to z maďarskej menšiny alebo iné. Proti. To je váš osud na celom Slovensku. Preto treba podporiť aj tých ľudí, ktorí nie sú takto radikálne naladení, to je väčšina slovenských pospolitosti, sú konzervatívci, menej radikálni, chcú postupnými krokmi urobiť veľmi veľa, majú veľkú ťažnú silu, veľmi veľa ľudí, ktorí budú aj schopní tieto veci urobiť. Pozrite sa, pokiaľ ide o vašu prácu v parlamente. Je tam obrovské množstvo neskúsenosti. Keby ste nerobili nič iné, nič iné, len Fica ťahali na diaľniciach. Od jeho zodpovednosti za to, že sa prestali stavať. Od jeho zodpovednosti za to, že to zražali medzi tým celým, že to nevedia zorganizovať. O tom, koľko peňazí utieklo mimo. To nebolo len Udzurindu, ktorý tuneloval tunel, ale to boli aj ďalšie aktivity, ktoré znamenajú obrovské straty. Obrovské straty peňazí na diaľničnej výstavbe. Odborníci, s ktorými som rozprával úsek Nitra Šešovské potradie, odhadovali na 60% predraženie. Ale to nie len na Slovensku, ale v zahraničí, že sme navalovali peniaze na úvery a podobne. Veď to predsa nie je možné, takto nechať štát vycicievať, dokrem oficiálny, ešte aj takto, takýmito cestami. Keby ste nič nie nerobili toto, tak máte tému, ktorú sa držíte a vyciciate tú vládu k zodpovednosti a problémom, vysvetli to kdekoľvek na svete. Pretože po tých cestách chodí každý a každý vidí, že sa to nehýbe. Nie rok 2000, neviem, koľko to povedal robot, či 2010, či koľko, alebo... 2010, potom koľko, potom predlžím. A do 2030 to nebude. Keď to budú tak robiť, ako to robia, nebude. Pretože to je istý systém práce, ktorý nevede na spodne. Jede do širokého záberu, keby ste išli na uší záber s výpočtom poslancov, čo máte. Na háklivé témy, šteklivé témy a osobné témy, tak dokážete urobiť viac. Tam je tá slabina toho klubu, ktorá je v neskúsenosti a v tom, čo ide. Ale prosím, berte to tak, že ja to hovorím dobro. Že si vážim, že keď všetci boli zacúdenie Mečiara, ľudová sa naše Slovensko bolo proti. Jediná strana v parlamente. Pán Mečiar, musím vás opraviť. Ľudová strana naše Slovensko nehlasovala proti Mečiarovým amnestiám, takzvaným, hlasovala jedine pani poslankyňa Grausová. Pravíte o otázky, ktoré sú spojené s ďalším vývojom. Trúfa si vaša strana s tým potenciálom, ktorý máte okolo seba na postavenie pozitívneho programu Slovenska? Neznamená, že máte zlé názory, ste zlí ľudia. Máte úroveň odbornosti takú, že môžete na tieto zložité otázky dneska odpovedať? Nemajú. Želám im dobre, bola mi to jednoduchá práca mať niekoho, na koho sa zavesíme a ťahaj nás. Ale ešte to nie je. A z tých vystúpení z obsahu to ešte nie je jasné. Preto hovorí, je to radikálna strana, ktorá mala a bude mať miesto na Slovensku, má svojho voliča, ktorý ju nikdy neopustí. Pôjdeš ty za ňa. Ale ešte na to, aby to podiahlo tú väčšinu za sebou, alebo aspoň tých 700 tisíc hlasov potrebných po voľbách, to ešte nie je. Ale bude. Dal mi Boh. To bude tam, ale bude to. Ale on bude.